Je tu ďalší diel série Rondogov quiz, mám 4 životy, žiadnu napovedu, žiadne ovplyvnenie. Ktorý tvar dostaneme na miesto otáznika? Sa to posunie po uhlopriečke. Ten prvý kvet, alebo prvý symbol. Takže... A zmení sa aj farba. Pasuje to na ten, nás zaujíma skôr toto. Tam tvar zostáva, nie, tvar sa zmení na plný a aj sa to otočí. Toto prvé sa mení. Má zaujíma to šikmé. Vyzerá, ako keby to aj menilo polohu. Takže táto hviezdička sa presunie sem a mala by byť prázdna, takže dvojka. Ktorý deväťuholník je rovnaký? Tak začneme toto. Červená, žltá, zelená. Červená? Nie, nie. Červená, žltá, zelená. Červená, žltá, zelená. Takto. Potom je červená, fialová, hnedá, že by trojka. Aká univerzita nie je v Amerike? Oxford, že by bol anglickú. Ktorý z vedených anglických futbalových klubov pochádza z Londýna? Crystal Palace je v Londýne. Jablko nadíme medzi malvice. Doplňte číslo. Viem, že tam bude dvojka. Ale prečo? Sú to mocniny. 2x2 je 4. 2 je 8. Dvojka. No dám tam dvojku. Môžem získať 5 život, ale 7 ťažkých, to bude ťažké. Hlavné mesto Talianska, Rím. Ako sa volá spievačka, ktorá naspievala pesničku. No. Vymeníme. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Vyzerajú to byť druhé mocniny. 81, 7, 8, 9, 3, 5 na druhú, 4 a 4, 8 na druhú, 4, 6, 7, 7 na druhú je 49. Najväčší český rybník Ronsberg, ktorý rok sa konala poprvýkrát český slávik, neviem. Kto nemá prístup oceánu? Angola má. Uganda by som dal. Toto je... aký štát? Dčko. Bolo to Ačko, Ačko. Peru. Asi toto mohlo by to byť Peru. Životy. Koľko metrov štvorečných dá kúpiť jeden ár? Ár je 10x10 a to je 100. Animovaný film s piesňami Beatles, Žltá ponorka. Katastrofa v Černobyle. 88 tesne pred revolúciou. Alebo 86. 88. 86. Tak nebolo tak tesne. 86. Dva životy. To som už párkrát túto otázku mal, ale
Dal som to zle. 86. Prvý americký prezident Washington. Štát Monako je kniežatstvo. Ikaros mal voskom zlepené krídla. Vrana. To by mohlo byť viečko. Toto je asi havrana. Nebezpečná odmena, toto by som chcel urobiť. Labe pramení v Čechách. Štát Katar sa nachádza pri Perskom zálive. A ešte jedno, pepsín. Enzym. Dobre, to som rád. Jedna napoveda. Čo z udeného patrí medzi tradičné námety vianočných koliet. Bethlehem, hlavné mesto Írska, Dublin. Ako sa volá kúpec Franskej ríše? Samo. Máme nápovedu. Ktorá z krabíc je najťažšia? Takže jednotka je ťažšia ako dvojka. Dvojka je ťažšia ako trojka. Trojka je ťažšia ako šeska. Šeska je ťažšia ako štvorka. A peťka je ťažšia ako jednotka, takže peťka je najťažšia. Ktorý minerál je podľa Mohsovej stupnice najmäkší? Vápenec alebo mastenec? Výmenená otázka. Cytológia, nauka o bunkách. Toto ak urobím, tak sa mi to trocha predloží. To sa stal celkom víťazom Tour de France 2018. Pred 4 rokmi. Dáme tohoto. Nie. Geraint Thomas. Jeden život. Takže video nebude dlhé. Čo bude v strede? 7x2 je 14, 7x2 je 14, 6x4 je 24, 8x3 je 24, 8x1 je 8, 2x4 je 8. Prvá umelá držica Zeme sa volala Sputnik 1. V ktorom štáte môžeme nájsť distrikt Faro? Portugalsko alebo Španielsko. Distrikt dáme Portugalsko. Súčin čísel je 50, pretože súčin je krát. S ktorým štátom má najdlhšiu hranicu Česká republika s Nemeckom? Hlavné mesto Guajany. No, že by... Toto, Georgetown. Držím sa na tom jednom živote. Dokiaľ. Najdlhšia európska rieka. Volga. Berieme ju do Európy. Dobre. Spevák kapely Queen, Freddie Mercury zomrel na AIDS. Liberia. To by malo byť toto, to je C-čko. Alebo toto B-čko, D-čko. Dáme C-čko. Steve Jobs, zakladateľ spoločnosti Apple, je len európsky, je. No a dám bylinožravec. Dobre, je len je bylinožravec. Ktoré číslo bude namiesto otáznika? 91. Opäť menej. Opäť menej, to je tu už je o 10. Tu je o 15. Tak bude o 20, to je 41. Ako sa nazýva televízia stanica Českej televízie určená primárne pre deti? Dčko.
Pamäťová karta sa nepredáva vo veľkosti 5 MB. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 2, 3, 6, 5, 4, 9. No. Ako mám napovedu vymeniť otázku? Krát 4, 8, 9 krát 3, 27, 36, 9, 6, 6, aký to je vzťah, 2 krát 4, 8, 8. Nejako tie čísla musia súvisieť buď vedľa seba. 2x3 je 6, alebo 5, 11, 13, tu je veľký skok. 6x6 je 36, 3x3 je 9, 2x2 je 4, 5x5 je 25. No aj to tak mohlo byť. V ktorom roku sa konala olympiáda v Nagane 98? Čím sa živí ryba? Planktónom? Mohol by som si vytočiť život, ak to vôbec toto odpoviem. To číslo v strede. Nejako bude to súvisiť pravdepodobne s týmito dvomi číslami. 102, 17, dokopy je to 119. 119. No. Ako dostať 106, 112. Toto máme dokopy 88, 91. 91. 5. No. Tie čísla sú pomerne veľké. 102. Dám potom vymeniť otázku. Ale nie je môj cieľ dostať sa čo najďalej, alebo je. Kopírovať adresu obrázku sa teraz ešte nedá. Až keď odpoviem. 27, 135, dokopy 155, 162. 162. To ako keby tie čísla boli poprehádzované. 162, 162. Toto tam. Toto keď dám dokopy, je to 119. To bola asi len náhoda. Do kopejky to ščítaš, je to 88, 91. A čo ďalej? Keby ja ščítuješ tie čísla nejako 7, 8 je 15, 16, 19. Kebyže násobíš tie čísla 7x1 na 8x3. Netuším, netuším. Toto bude nejaké malé číslo, 152, 153. Typneme si 156. Právna odpoveď bola 153. Netuším prečo, skopírujem adresu obrázka.